Boh ťa poteš, Filoména. Krávu nemáš, kozu nemáš, svinu nemáš, ale máš tu toto. Oliver píše zo zajatia. No. On žije. Panenka Mária Šeštinská. On ma zabije. On ma zabije! Nezabije. Bude mať syna. Tam zanechá, tu nájde. On ma zabije! On ma zabije! Zabije! Chúďa moje malé. Pre milosrdenstvo Božie. Chlapec je chorý! Nepribližuj sa! Vrať sa mi z očí, Čundra! Aj s tým smrťom! Chlapcovi, daj pokoj! Čundra! Oliver! No, tak toto. Toto teda zábava nebola. Tá časť je vystrihnutá, čo vám poviem. Teda on vchádza, ja som mala vstať z postele, urobiť 3 kroky, tam som mala čiaru, kde môžem pokiaľ. A ja ešte hovorím Letrichovi, on teda nehnevá sa, ja sa tu nedám otlkať, však to teda... Toto takto nejako... Nie, ideme raz, dávam ti slovo len raz. A to, keď padneš na zem, to bolo vidieť, jak som na opačnú. A tu končíš na lavici a tam budeme na tebe končiť. Samozrejme, nekončili. Nemohli. Tam končíme na tebe a ty tam plačeš. Potom prišiel Števo a ma vyviedol veľmi rýchlo von. Všimli ste si. Teda... Tak toto bolo. Ja som vstala, urobila som 3 kroky. Rajňák urobil 5. A ja som urobila ďalšie 3. A Ivan, akože čo robím? A zase tie kamery sa posúvali s nami. Do mňa taký jed vstúpil, že som si povedala, no ja som to mala v očiach, ja som sa mu zabudla do očí a asi v tom zmysle udri. Mm-hmm. Ale ja udrem tiež. Proste, a chytila som ho, videli ste, že on ruky nemohol dostať. Ja som ho proste nejako držala. My sme zápasili. Ja mám tiež sílu, to zase. No veď to ako. Ale on mal vtedy také ruky, jednu takúto. Tak drevorúbač. A on, jak sa mi vytrhol, tak potom už to išlo. Ja no som vážne videla všetkých svätých. Mne sa nebo otvorilo. Všetky hviezdičky, ja som padla na zem. Teraz som sa zorientovala, že kde som, tu som, ale mám byť tam. Takže dá tú lavicu, ale ako vidíte, aj to bolo vystrihnuté, pretože keď som sa zodvihla, ja som jak boxer, ja som mala natrhnutú peru. Krv mi tieká. Ale tri hovorí, Eva, pre Boha, a zuby máš?